nepríjemné. Čo na to je? Prvo po diváka robí. Ja som to otestoval, môžete jazdiť. Prísenky, klobus. Jozef, jazdiť dosť rýchlo. Kto pakuje teľa, no gospod, dva, nech to testo. Karnevalov plesu na Presovej a teraz bude predvídené masky, áno, prosím vám, promenáda po stoloch a keď to doriešime, bude vyhodnotenie a potom bude veľká sankovatíka. Týto malade, týto je maska. Ja tam je nezmestí. Ide mi prvotky. Počúvaj, opustený mal ti ho pichnúť? Všetky žery mal opustený. Spávam pod mostom Šimonova. No, povedal som, že budem zbierať svoje dušenie. Super! Postoj, postoj! Ježiš, to je krásna žirafa. Pomaly nechalo som sa hovoriť na nitka. To sa treba predviesť, no, Kristuša. Ty nemáš pohybový, aby ti to... Nehovor. Slunce pálí jak jas a za krátkej čas vzdáš hold suchej švestce. Jsem do žáru skal, psa bys nevyhrál a tím spíš žádný jezdce. Ptáci ani pí, i čtvrnohoj můj žík, trávu přestal žrát. Než bych tu usnul nudou, i když vím, že tramle budou, tak mě nezbejvá, než pohodu brát. Ve svých rukách mám zas to zrádný benčo, šátkem utírám. Do paní mě pálí tenhle hromskej krám. Radši bych ho vzal a do bazáru dal, jenže pak bych tu zůstal sám. Slunce pálí si dál,